fakt akože môžete sa smiať, že to má malý výkon. A super to, akože po tom tuningu to je citeľne silnejšia tá motorka. Čaute. Čaute. Zasa sme na zelenej vode a akurát sme dojazdili, dali sme si tu zase kolečka jak minule, čo sme porovnávali časy a tentokrát sme išli akože za sebou. A no čo hovoríš? Povedz. Že máme pekný západ slnka. Povedz ešte, že čo si, ako potom povieš, čo si tunil. Najskôr povedz teraz zážitky, dokým máš čerstvé. Zážitky sú také, že tuningy zmenili tú motorku ku nepoznaniu v vozovkách. A samozrejme je to úplne motorka s oveľa väčším výkonom a s oveľa lepším feelingom a správaním. No a čo sa týka samotnej jazdy, tak boli sme dneska celý deň jazdiť na rôznych povrchoch aj na ceste, aj všetky možné veci sme zajazdili. Ako ste mohli vidieť? Ako ste mohli vidieť a čo sa týka tohto kolečka a porovnania sa, čo teda ideme porovnávať hlavne s 160 znova a ja hlavne chcem porovnať stock Hondu s touto potuningovanou. No prvé čo zhodnotím, tak je 610 versus Honda. No neviem, akože neviem jazdiť na 610 teraz, lebo nie som rozjazdený, plus Rastio má strašne vpredu rídka, čo ja neznášam a neviem na tom jazdiť. Ale čo je pocitovo, tak 690 oveľa menej brzdí motorom. A asi sú tam možno aj horšie gumy, aj tam dosť cíti tá najvyššia váha, čo tam je na tej motorke. Takže aj keď som tu išiel, tak som musel skorej, aj keď som mal väčší výkon, aj tak som musel skorej dobrzďovať. Takže vlastne na Honde neskôr dobrzďujem, takže v podstate tam to doľaďujem. A problém bol ten, že ma nejakým spôsobom nastavený podvozok nakopávali ma na tých hupoch ten jeho podvozok. A Honda to tak, neviem jak to popísať, ale Honda cez to pláve proste, ona neodskakuje od toho, ale cez to iba prepláva proste. Ja by som to popísal tak, že tam bolo veľa hopov za sebou a ja mám strašne pomalu rebound nastavený a tým pádom on sa strašne pomaly vracia, že on sa nestihne vrátiť. Odskakuje to strašne. Ale potom tam boli také hlboké jamy ďalej a tam zasa na Honde som cítil, že absolútne sa to preborilo dole a na 610-ke ma to podržalo, aj keď som to napálil, takže treba tam to naladiť, plus samozrejme tie katechy, čo som si objednal, tie valvingy, tak podľa mňa tieto výrazne vylepšia, že to bude dobré aj na mäkkých, aj na tvrdých veciach si myslím. Ale čo sa týka výkonu na toto kolečko, tak tie motorky sú na 90% podobné s týmto, jak teraz ide tá Honda. Tak fakt akože môžete sa smiať, že to má malý výkon, ale vyslovene som cítil, že tá 610 síce ide, ale nemám to, otvorím to na chvíľu, a na Honde to ako keby môžem dlhšie otvárať a neskôr dobrzdovať, takže viac menej sa to vyrovnáva. Skôr by som tú Hondu porovnal s nejakou ostrou motorkou, jak je 500 alebo 450, 610. Podľa mňa s tým, jak je celá, tak tu troška má dole ako Honda. Takže je to dosť podobné, si myslím. Takže nemám ani moc kde ujsť na tej 610. V tomto teréne možno nejaký maník, ktorý vie brutálne jazdiť, tak by ma sepalil, ale myslím si, že ten čas bude veľmi podobný, ale na Honde možno budem trocha rýchlejší teraz. Osobne, to taký môj pocit osobný. Takže konkrétne túto, hej, však samozrejme jazdili sme na ceste a Rastio, to sa nedá porovnať tie dve motorky, však 610 ide na spodku jak Honda na vrchu, ale dá sa zajazdiť na tej Honde, momentálne 125 tachometrových hondiackých je jak na 610 110 asi. 112, 113. No, takže a to sa dá ísť na Honde, to je taká presunová rýchlosť, ktorej si myslím, že ani tomu motoru nevadí a aj všeobecne aj na telo je to také pocitovo, že vás to neťahá, že to je v pohode. Plus je to teraz príjemné, lebo som spravil sedlo. Ale nevadí, kľudne ty hovor. No, mne napríklad sa tu išlo lepšie na 690 ako na Honde. Akože možno tým, že som na ňu zvyknutý. Podľa mňa, keby si dáš viac kolečok, je to iné. Tie hopy súhlasím, že tá Honda to proste preplávala, tie za sebou a toto nakopalo viac. Takže to musím niečo s tým spraviť, to je jasná vec. Ale akože stabilnejšie som sa cítil celkovo, že akože keby na tom jazdím dlhšie, tak je to asi lepšie, ale mám pomalší čas oproti sebe. Podľa mňa akože výrazne, na tomto som išiel rýchlejšie, ja sám voči sebe, takže tu na zelenej som veľmi spokojný s týmto. Keď sme jazdili v tej modre, na tých výjazdoch, tak tam Honda určite je lepšia, to som sa tam trápil. Ale hej, no mňa to baví dosť na tej ceste, asi neviem pomôcť, takže ja by som tú Hondu akože neprijal pre mňa, ale neviem, uvidíme na tom tete, aké to bude, že keď tam budú fakt nejaké ťažké veci, tak možno ja pohorím, ale snad ne. To chcem ešte ukázať, že ja som to vlastne na šortke ukazoval, ja som tu sprevodoval tú motorku, dal som dozadu 50 a dopredu 14. A originál je vpredu 15 a vzadu 46 a kto má 690 a chodí v teréne, tak absolútne je to podľa mňa nutnosť, nevyhnutnosť, lebo sa to celé výrazne posunie. Minimálne o jeden celý prevodový stupeň viete jazdiť ako keby vyššie, čo absolútne zlepšuje jazdné vlastnosti a stále to ide 153 týchto tachometrových, čo je reálne teneráckých 175 podľa mňa, alebo 165 aspoň, lebo to tam skresluje jak blázon 10%, takže plus 16 dajme tomu.
a hondiacký možno tiež tak nejakých. Takže... Len akože s tým, že tomu veľkému piestu to teoreticky môžeš vadiť. No to neviem, práve, že ten veľký pies, keď točíš v otáčka, netrápi, on sa netrápi. On má chvenie do boku, vieš. On sa netrápi v tej rýchlosti. Preto vlastne štvorvalce môžu aj točiť oveľa vyššie otáčky, ako jednovalce a dvojvalce. Ale ja som netočil ešte obmedzovač a stále je tam 8400, tuším, otáčok. Veľa otáčok, ten malý pies nemá také bočné kmity, takže ja viem, ale ja som to rátal a nejakých 132 tachometrových to ide pri 70 otáčkach, tuším. Čo je podľa mňa stále pôvodne na tento motor, takže dá sa s tým akože do tých 7,5-8 sa dá, pri tých 8 to ide tých 140-550 a na chvíľu pridáš proste, keď ideš zakrútiť a potom to akože samozrejme, ja keď idem presun, ja idem 120, ja neviem rýchlejšie. Ja len vieš, keď predbiehaš alebo tak, vtedy samozrejme také to prirodzené otáčky, to čo nebudú vadiť, to motor bude okolo 6000 na 6000. No a to je 6000 to má pri tých, hovorím, pri tých oných, nejakých 120, neviem, takže, alebo 115, takže to je pohode, lebo to je hondiacký 130 pomaly. Vieš, takže akože za mňa je to dobre sprevodované. Ja viem s tým ísť úplne komfortne a v teréne je to výrazne lepšie, takže hej, to som spoko. Ty si tam vlastne čo robil? Neviem dať sedačku dole, takže úplne to neviem urobiť, tak čím začneme? No kto nás sleduje asi vie, ale povedz pred ľudí, čo nás nesledujú, že čo si to vlastne všetko robil. Najväčší core tuning bol to, že som poslal túto jednotku do Ember Racing Poliakovi, ktorý vlastne má custom prívod vzduchu, custom prívod do škrťacej klapky a vlastne celé vám to vie upraviť, ten box. A link bude určite v popise na ňo. A super to, akože po tom tuningu to je citeľne silnejšia tá motorka, minimálne tomu dávam tak 10% viac výkonu. Chalan mi poslal vlastne na brzde výkony s týmto setupom, čo je výfuk, twinner a vlastne ten správny box, tak 28 koní na zlom kolese na Honde. To sa mi nechce veriť popravde, ale... No určite to má, lebo podľa mňa je to dosť silné teraz a napríklad v porovnaní 500 KTM má 40 koní na zlom kolese stoku. Podľa mňa to nemôžeme tak veľa, lebo napríklad tá DRZ tá stará má okolo 28 koní alebo 29 na zlom kolese. Ja si myslím, že to má reálne tých 26 až 28 koní, ja to tam cítim. Určite. Strašne, lebo Origo má tak 21 až 23. Ale takže... na 100% sa s tebou môžem hádať. Ale lebo 10% z 21 máš len 2,1. Môžeme si kľudne dať drag race s CF-motom má cca 32, takže uvidíme, keď budem... výrazne ťažšie. Keď budem, no však ale nevadí, lebo podľa mňa, ja si osobne myslím, teraz cca, o tomto si môžeme polemizovať, môžeme si dať kľudne, keď máte niekto stock Hondu, tak kľudne si môžeme mať drag race, čo vlastne, to je ten core tuningu, určite sa to oplatí robiť, stojí to záleží čo budete chcieť, ale od 300 do 450 eur, čo od neho chcete. Má všetky diely na to, trvá to maximálne týždeň a pol, dokým vám to celé spraví, aj ten custom box. Odporúčam na 100%, kto je majiteľ Hondy, urobte to. Je to úplne niečo iné, menej sa to hreje, aj lepšie to, má lepší kruťak, aj blá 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 všetko. Takže nezmení to tú motorku, že v zmysle, že keď na to sadne, že je to iná motorka, ale aj na penzinsky, ak sme šli, tak to proste do tej stovky ťahalo. Že je to proste, ide to, tá Honda stoku bola úplne mŕtva, proste dal som na 6 a nič to nešlo, ale táto Honda dá človek na 6 a proste normálne to ide a hlavne ten priebeh výkonu je taký fakt, že úplne príjemne to ide do otáčok, úplne tak maslovo to ide do otáčok, mne sa to fakt ľúbi. Ja stále hovorím, že to má fakt príjemný motor tá Honda. No a čo sa týka toho tuningu, tak čo som s tým spravil, vyhodil som všetky systémy ako SAS, EVAP a proste všetky tieto navyše, čo tu boli vrácačky plynov a všetky možné veci, takže vidíte, že tu je kanister, tu není, takže je tu diera. Tu boli všetky káble, som tu zaletoval, ten EVAP, tuším, toto je hore, tu bol SAS, tuto, takže to som všetko dal dole odtiaľ. On vlastne na tej jednotke vypol komplet všetky tieto veci. Plus vlastne dal dole, lambda senzor dal dole, takže nemá to teraz ani lambdu tá Honda, hej, je to proste zavreté. Takže teoreticky ten motor možno musíš častejšie meniť olej, alebo že nie je to tak turisticko, tak určite blbúvzdorné, ak to bolo, aj väčšiu spotrebu to isto má. Vieš čo, skočila mi tam dneska 3,8 z 3,7, ale hneď mi to skočilo na 3,7 naspäť, ak sme išli po ceste, takže celé jazdy, aj čo sme sa motali na tej dráhe, aj čo sme všetko, tak mi to neskočilo o nič viac, ale kľudne ja to odmerám na budúce. Chalan mi povedal, že nemala by tam byť vyššia spotreba, že buď bude rovnaká, alebo little more napísal, takže to znamená, že možno 0,1 litra alebo 0,2 navyše. Áno. A treba samozrejme výfuk, lebo hovoril mi, že merali na brzde aj bez výfuku ladeného, že to mal akože o 2 o 3 menej, ten výfuk tam robí dosť veľa, aj zadzuje veľa váhy. Toto je čínsky FNF čínsky. Zo začiatku bol úplne že zalepený olejom, takže hučal a smrdel a všetko, teraz sa to vypadlo. Je to celkom príjemné. Ja ty si mal s tým problém, že si ho musel customizovať na tú motorku, že nesadol, ne? Akože toto tu je taký uchyt, ten som troška ohýbal a plus mi Miro, náš zdatný mechanik,
mi urobil väčší debekler, takže debekler až potiaľ to, hej, No. takže preto to vďaka tomu to až tak nehučí. Nie to, dá sa s tým ísť aj na TED, kľudne si trúfam ísť na týždeň na TED, aj bez toho, že polku TEDu budem mať štuple, polku nie. A nejaký Leo Vinče alebo nejaký výfučík. Leo Vinče by sa dal kúpiť určite, však Leo Vinče je všeobecne celkom tichý, ale však dá sa kúpiť, keď niekto chce značkový výfuk, vieme tam zohnať Yoshimuru, to je akože považovaný na Hondu za najlepší výfuk a potom samozrejme Leo Vinče. Tak asi záleží na každom užívateľovi, že niekto to bere ak ty, že chceš mať lacnú motorku, tak máš aj lacný výfuk. Hej. A niekto proste si povie, že kúpim lacnú motorku a dám do toho all-in proste peniaze, keď niekomu musím kúpať drahú motorku, vieš. Tieto uchyty, musíš si to namerať, aby tie pružinky boli napnuté. Ja som toto dobre nameral, túto hornú, spodnú je lepšie. Že to musíš mať zvárača nejakého proste, keď si kúpiš ten čínsky výfuk. No, čo sa týka ďalších tuningov, tak takých podstatných, tak za mňa je sedačka. Sedačku som si urobil, môžem sem pridať nejaké fotky, alebo keď budete mať záujem, tak vám ukážem, môžem ju rozobrať po prípade, ale nebude to teraz, bude to možno v zime. Vyrezal som si sem proste do toho molitanu originálneho dieru, dal som si tam centimetrový geopad a 2 cm molitanu, ten som kúpil tiež z Bauhause alebo niekde. A je to mega, je to tak kto vie, aká je tvrdá originálna sedačka, tak vie, ak sa na tom trpí, takže je to tak o 50% lepšie, je to super, je to hlavná úprava, to by som hneď spravil toto, úplne že ako prvé. Gelové pedy možno budeme predávať, keby ste chceli, tie čo jazdíme my, tie budeme mať na e-shope svojom. No a ďalší tuning, čo sa týka toho performance, tak mám tu MX-ov reťaz Earth 3 a mám tu odľahčenú zadnú rozetu JT Sprockets závodnú Racing. No tá je komplet na e-shope, je dostupná do 2 dní dodanie a malo by to zvyšovať o dosť výkon, lebo vlastne tá MX-ová reťaz nemá krúžky gumené, takže má to oveľa menší odpor. No ty tu vlastne úplne podvádzaš, lebo toto nie je turistická reťaz, hej, že toto v podstate vydrží pár tisíc kilometrov, aj to budeš rád a musí sa už to o to viac starať. A aj táto guma, že to je vlastne úplne 100 na 100, že to není úplne, to keď na ceste s týmto ideš, tak sa priznaj, že ak ti to chodí, ak ti to pláva. No, to chodí hore dole to koleso, že keby tam dáš batožinu, tak ťa to plámne, alebo si ťažší, tak ťa to rozhodí, ty kokos. Nebezpečné. Veľmi nebezpečné na ceste toto. Je to C16 guma, ktorá má 4,6 kg, teraz má možno 4,4. Áno, a teraz má možno 4,4 a je to super guma do terénu, je to úzke, takže tým pádom viem mať aj v úvodzovkách väčší výkon v takomto štrku, lebo nemám širokú plochu. Takže ako OK, v úvodzovkách dajme tomu, že je to cheatovanie, ale tá Honda to zvláda, na ceste to je troška gumenejšie. No na ceste na Peznickej, keď sme išli, tak sa to strašne proste krútilo. Za mňa sa to dá, za mňa je to stále akceptovateľný. No záleží na čo máš tú motorku, ak tú motorku máš, lebo vieš, ty máš ten trošku problém alebo rozdiel, že väčšina ľudí, kto si kúpi Hondu, tak s tým chodí fakt, že ide po diaľnici a potom prejde TED. Takže ty si presný opak, ty chodíš také isté ťažké offroady, ak niekto chodí na ostrom endure a potom nejaké presuny asfaltové nevyhnutné. Ty si z toho spravil ostrú motorku. No, takže to sa nedá turistickú motorku. Áno, ale nedá sa to porovnať, lebo toto není keby si niekto vyskúša nejaký taký bežný jazdec, tak proste z toho zosadne, že máš pokazané ložiska, vieš, že to ti reálne pri stovke ti to takto proste chodí do boku ten zadok. Určite takže... má na tom podiel aj ten tlmič zadný, lebo objednal som si tlmič ten KTH, ten vieme tiež samozrejme mať. Je do 95 kg, troška som podcenil moje jazdecké schopnosti a žuve sami podo mňou, takže budem ho meniť. Tento bude na predaj za nejakú slušné peniaze, takže to bude mať záujem. Nemôžem ho teraz predať, lebo ideme na TED, ale za nejaký mesiačik bude na predaj, takže môžete mi kľudne písať. No a v podstate v prednom, tu je ten tlmič, jasne môžete vidieť, že vlastne že má internú komoru na vzduch. Takže je to celkom dobrý tlmič, za mňa je to turistický tlmič, je fajn, za tie peniaze super ten tlmič, akože fakt, že v podstate nemá moc konkurenciu, čo sa týka tej cenovej hladiny. Aj vpredu vlastne som teraz dal 9 strunu pevnostne a urobil som tam ventilovanie, takže ten predok sa mi brutál ľúbi. Však mám RX-u betu, akože nie je to RX-a, ale dá takéto veci, aj tie húpy, čo som išiel, tak je fakt dobre nastavené, že tam je dosť rýchle rýbal nastavený na tom, ako z výroby, aby to teda rýchlo chodilo naspäť. A je to dosť príjemné, s 109 strunou, je to aj na kameňoch je to mäkké a zároveň je to že tvrdé, že dá sa s tým aj odskočiť hocičo, takže za nejakých 280 €, čo je na našom e-shope tiež, tak je to dosť dobrý tuning. Ja len doplním, RX Beta je motocrossová motorka od značky Beta talianskej, na ktorú si nedávno kúpil. Hej. Chodíš si trénovať úplne ostré veci, keďže to nemá značky, hej. Takže porovnávaš to turistickú motorku. Ale aj tak sa radšej motorkou. akože vozím úprim na Honde, lebo Honda je taká, že nikdy ma to nevyťahá za ruky, vždy to proste ide a vždy je to príjemné tam. Takže chcel si tým povedať, že všetky tieto veci, čo máš na tej motorke, máme na našom e-shope, lebo my pre takto pointa nášho e-shopu není, aby sme mali proste všetky veci a neviem aké, že vieme zohnať barčo, ale pointa je taká, že to, čo sami jazdíme,
to, čo vlastne skúšame, že na čom sa popálime alebo čo sa nám páči, tak to tam vlastne máme, lebo však nemôžeme odporúčať veci, s ktorými máme skúsenosť, hej. Takže všetko, čo tam je overené buď tebou, alebo mňou, alebo kamošmi, takže dobre, že svedčíš na tie rajdy, tie sú tiež ladené. Ale začnem. Tie sú tiež ladené rentály, v podstate, lebo tie Origo sú fakt otrasné a tieto rentály vlastne máme ich tiež na e-shope a sú brutálne. Za mňa je to, zmenila sa pozícia stojí, zmenila sa pozícia sede. Ja mám 180 cm, nehrbím sa pri tom, viem ísť kľudne stojí aj hodinu, 2, 3 a nemusím ani žiadne risery mať, čo sú zdviháky na rajdy, takže za mňa to je mega. Tieto gripy penové tiež sú nejakých do 20 deček stoja, znižujú vibrácie, zvyšujú brutálne grip, strašne ťažko sa nasaďujú. Keď si ich budete nasadať, tak máte pevné nervy, ale viete ich nasadiť na tie rajdy v pohode. Ale sú za mňa, toto je za mňa akože najlepšie upgrade, tie gripy za pomer peňazí, to je fakt bomba. No a čo sa týka takých upgradeov, tak znížil som tú váhu, hmotnosť. Originál baterka má cca 3,3 kg a táto, čo tu mám, má trocha menšiu kapacitu, ale má pol kila iba tá baterka. Takže aj za brutálnu cenu tiež, takže to som sa divil. Dosť je to slušné zníženie hmotnosti. No a samozrejme mám tu tento zadný z Číny držiak. V podstate s svetelkou musel som letovať káble, ináč dosť tenké káble, dosť sa to zle letovalo, ale je to spravené. A je to v podstate 500 gramov som dal dole týmto držiakom. Vyhadzuje to viac blata, ale plná úplne v pohode. No koľko si myslíš, že má teraz tá motorka váhu, keď máš plnú nádrž? Alebo na sucho, neviem, jak chceš. Myslím si, že s benzínom s plnou nádržou je to cca 136 kg. 136 kg? Hej, cca si myslím, že môj odhad je 136 kg, takto jak je teraz, minus to blato teda, čo tam je. Takže dostal som sa celkom na slušnú hmotnosť. Bo zober si, že taká 500, keď KTM 500, keď tam dáš, chrániš motor a všetko, to má dajme tomu nejakých 115 kg, alebo neviem koľko suchu. Hej. Dajme tomu, že na 120, ale môžete ma opraviť, ale myslím si, že reálne, keď tam naháčeš veci, to má dosť. A toto má 136, tým istým množstvom benzína, tak to je akože... Tak dobre, no veľa vecí tu máš samozrejme očitovaných, jak sa hovorí, ale je to aj tak, to je do 20 kg rozdiel, nie je to až také strašné. Do KTM už nemáš moc čo čitovať, lebo to už máš vyčítované, tam skôr pridávaš váhu, ako ju dávaš dole, lebo tam máš aj litiovú baterku, všetko z výroby. A vlastne KTM je trocha ľahšia, tam má tuším 109 suchá, plus keď tam máte kryt a nejaké blbostičky, tak máte cca 112 suchu. A Husqvarna Gas, čo má prepakovanie, tak má 112 tuším suchu a keď tam pridáte nejaké veci, tak sa dostanete určite na tých 120 s plnou nádržou, máte 9 litrov nádrž, no Honda má menej, Honda má iba 7 litrov, takže 7,5 alebo koľko. Takže hej, ale akože je to stále ťažšie, ale čo je to gro, tak Honda je určite nižšia, takže tá hmotnosť je výrazne dole, akože oproti 500. No ideme na TED aj s Robom RB, čo nás sleduje, pozdravujeme. Super chalan a ideme s tým na TED, on má 500 porobenú, tak som veľmi zvedavý, lebo 500 je výrazne vyššia motorka, tak som zvedavý pocitovo, že či bude ľahšia alebo nebude. V podstate ako jasné, že dole kopcom a tak tú váhu cítiš, ale proste vieš, že keď máš nižšie ťažisko, tak tá váha je proste ľahšia. No, takže jasne, no. Uvidíme, že ja som veľmi na to zvedavý. On teraz robil ináč, dáme reklamu, on robil video o 500, pozrite si jeho video. Veľmi dobré technické video na 30 minút do hĺbky o 500, na ktorej prešiel fakt veľa kilometrov, takže super vec. A no to som chcel dopovedať, že tú váhu má celú dole. Aj vlastne všetky tie najťažšie komponenty, kde kvôli čomu je Honda ťažšia ako 500, lebo si poviete, že je to taký istý rám blbosti, no 500 je absolútne odľahčená, ale tá Honda všetky tie najťažšie komponenty má tu dole, tu na tejto úrovni, hej. Tu na tejto úrovni má najťažšie veci v podstate, takže... No na 500, či na tomto máš aj ten rám vlastne taký turistický, že na tej 500 je taký ľahučký rám. Aj toto tu máš proste, ale myslím si, že samotný rám akože není moc... Ne, ale je podľa mňa väčšia, uniesie to, však na tom chodia tlstí Američania 120 kg, takže... Aj tu bol splechová nádrž, takže nádrž, keď tam dáte ACRB 13 litrovú, čo vieme tiež zohnať, tak kilo tuším a pol sa ušetrí ešte nádržou, takže ešte by som vedel nádrž dole, ABS. Uvidím, ja som zvedavý, keď to komplet porobíš a dáš tam aj tie tlmiče, čo si ideš kúpiť, tie ISS, nebudem prezrádzať, ale už som prezradil. Ale zadný tlmič tam idem meniť na ISS, idem dať silnejšiu strunu. No ja by som bol zvedavý na ten predok, keby to spravíš, podľa mňa sa to oplatí. Predok určite nebudem robiť, lebo už do toho nechcem dať peniaze. Ale Martin, ty si fakt dobrý jazdec. Ale ten predok sa mne ľúbi. Akože ja nesrandujem, ale tie ventilky si viete spraviť aj vy sami doma, úplne keď máte troška zručnosť, máličku zručnosť, úplne si to viete spraviť doma, je to úplne easy. A je to brutálne to zmeniť tú motorku, akože ja normálne nemám chuť meniť ten predok. Mne sa to tak ľúbi, že uvidíme čo v Bosniach kameňoch, to som zvedavý ešte. Ale to je dobré, lebo je to mekec relatívne. Ale tu proste, že viem aj normálne som skákal, čo mám nazvané, tu taký hupiček takýto od zeme, takýto hupiček tu mám, skočil som na flat a nedorazil som ten predok vôbec. A keď tu idem cez tieto jamy, tak všetko to odfiltruje a je to 109 stron na mojich 90 kg, teraz už som odlečený, ale 92, tak je to akurát, hej, takže... Ja by som ten cartridge kúpil, ja viem, že ty už si tam dal tuning, takže tebe sa to neoplatí, ale keby kúpujem na novo, by som kúpil ten cartridge, lebo ja si myslím, že sme relatívne dosť dobrí jazdci, hlavne ty a proste
neviem, uvidíš, možno to predáš, neviem, však času je, ale zaujímavá motorka, veľmi aj s tou váhou, ja som fakt zvedavý, jak sa ti overí na tete a ľúbi sa mi to, že proste je to také priateľské, no. Že ľudia to strašne podceňujú, ja som to tiež podceňoval, ale keď to takto proste porobíš, tým, že na zimu, do offroadu, na lokálnej Ázii dáš takýto ostrý setup a na TED to trošku akože civilníš, ale akože stále to za mňa vie byť pohode. Tá Honda je proste v tom iná od ostrých motoriek, že má vlastne rybársky posed, jak to hovorí, taký turistický, že fakt človek na tom sedí tak, že sedí v motorke viacej a sedí na tom jak vajco, ale je to komfortný posed, že je to oveľa komfortnejšie podľa mňa ako na 500 a plus táto šírka sedačky, keď sa upraví do komfortu, tak takúto šírku sedačky nemá nič, ani tenerečka, ja som to pozeral, ani tenerečka nemá takúto širokú sedačku, keď máš mäkkú takto širokú, tak to bolo brutálne, plus máš tu hneď uchyty zadné, pripravené, takže akože je to dosť podľa mňa fajn, len jedine čo vyčítajú tak na Honde, že tá spojka chádza a plus už sa mi toto zadrelo do páčky, minulé, však už toto mám odreté, lebo som niekde stratil šrobík, takže uvidíme, možno som mal zatlačenú aj páčku počas najväčšieho výkonu, takže možno budeme aj meniť spojku, za chvíľu možno bude video, jak sa mení na Honde spojka. Budú všetci smiať, že my sme takí, že jak jeden chalan, že chlapci vás naučia, jak sa odpaluje spojka, no tak... Ale tak pár šrobíkov sa dá dole a ide sa, takže... Ale dosť malú spojku to akože má tá Honda, takže dosť podľa mňa sa to, rýchle sa to zničí. Ja sa proste tentokrát, jak ste mohli vidieť tie staré videá, keď nevideli, tak si pozrite z tej Bosny, z tej tenerky. Ja vlastne som tam dostal taký zádrhel do hlavy, že proste na čo toto robíme v živote na tenerke, že na čo chodím také ťažké. Mali ste tam pravdu v komentári, ja súhlasím s tým. Písali ste to tam, že dobre, tenerka je dobrá, na tie výlety, čo sme robili, že sme išli 60% asfalt a 40% terén alebo 70%, tak na toto bolo mega s pirelami, ale ako náhle som tam dal terénne gumy a chcel som ísť rýchlo po asfalte, motorka sa žúvala v asfalte, nevidel som ísť rýchlo po asfalte a nevidel som ísť rýchlo v teréne, lebo v teréne to je ťažký stroj, takže za mňa je tenerka super, ale mať tam proste, jak sme hovorili, dávnejšie Pirelli sú najlepšie ester gumy, pozrite sa video, je to tak, proste na tenerku obuť Pirelli, ísť taký výlet, na to je dobrá. Áno, no my sme nezmenili nejak názor, že teraz neviem, čo si niekto hovorí, že meníme názory, proste ten rád sa dobre hrá s tou Pirellou, ale ten rád je motorka, ktorá je taká, že ideš proste po asfalte a teraz vidíš nejaký kus dobrého offroadu, že napríklad, že ideš teraz kopec a ty vieš, že tam není blato, ty vieš, že tam je proste šlotolina, tak ten kopec proste ideš na tej tenere. Ty nemáš problém ho dať. Zasucha, keď máš akože skill zasucha, ty dáš ten kopec, ale ako náhle ideš nejakého blata, tak to je hovadina. Ja viem, že niekto povie, že chod na enduro školu a neviem čo, ale dobre, tak náhodou sa ti podarí a čo keď potom padneš niekde v tom blate? Začí ti na tenerke dvakrát padnúť za trip a všetci známi, čo to mali alebo majú a ja, tak nikto sa nechce priznať, ale každý, kto má veľkú motorku a tenera je veľká motorka, tak má buď dodrbané koleno, rameno, členok. Ja som toľkokrát padla na nohu, že ja mám odtedy fakt, že nejaký problém s kolenom, ruku, zápestie mám dodrbkané z tenery, akože to sú veci, ktoré bežný človek nepovie. Ale proste tá motorka, ona keď padá, tak padá. To není, že tam máš malú váhu, že to proste chytíš do ruky a hodíš ďalej, vieš. Takže jasné, všetko sa dá, keď si Paul Tarés, marketing perfektný, vieš, ale pozor, on chodí na triálke, potom na endure a potom zobere teneru a je to najväčší profík na svete. Takže od malička, hlavne jazdil roky triál a proste my je to talent. My si dáme kufre a ideme proste turistikovať a teraz vidíš nejaký kopec a zmyslíš si, že tam by som mohol ísť. No na tenere ideš, ale je otázka, či to dáš. Je to medzi zemou a nebou, vieš. No ja som akože, dobre, však ja som nikdy nemal na tenere nejaké štuple, ale je to stále prišiel, že na čo by som dával. To je, keby som na veľký offroadový jeep dal cestné semislíky a ešte som sa s tým naháňal na bavu. To proste príde, že absolútne zabiješ tú výhodu tej motorky na asfalte, čo má voči takýmto motorkám a vlastne potom ideš akože výhodu máš v teréne, ale vlastne takáto motorka rybárska potom ide za polovičnou cenou, ide v teréne z hory na Polskom, tak ty to pláva, proste aj tak ťa obehne, lebo a ide 1000-krát bezpečnejšie na tom, takže bezpečnejšie, hlavne o to ide o bezpečnosť. Ten dvojvalec je jedine v tom dobrý a to je to CH-moto na diaľnici, ale akože aj to CH-moto, že je to fajn, ale pokiaľ proste neideš že po diaľnici, že ako náhle máš možnosť si kúpiť vozík, čo ináč, ak sa toho bojíte, 100% to odporúčame. Fakt nám to zmenilo život, jak sme začali jazdiť dodávkou, že ja ani nerozmýšľam nad tým, že by som šiel niekam po osi. Akože reálne, že kam by som šiel po osi proste, že to je za mňa dobre, možno keď máte veľkú partiu a neodveziete sa všetci, ale za mňa je to akože, že idem si proste robiť zle, že idem po diaľnici chodiť, musím si dávať štuple, celý som zničený, spálený, unavený, že dojdem na výlet, dojdem do Bosny a už som unavený. Na čo to je dobre, vieš? No. Takto sa odvezeš v aute, pekne sa zabavíte, pokecáte a idete jazdiť. Akože hlavne to je akože aj finančne menej náročné ísť s autom, keď sa zoberiete dvaja, ušetríte si reťaz, gumy, nervy, únavu a hlavne keď sa niečo stane, tak v aute si viete zobrať náhradné diely a viete si to pri opraviť tie základné veci, ale keď idete na motorke, tak čo viete? Plus keď padnete na motorke,
tak viete sa zobrať autom naspäť a vie vás niekto odveze. Jak ja som padol vtedy s nohou, čo som došiel domov. Keď mám auto, tak si sadnem do auta, raz to všetko naloží a minulý rok to tiež tak bolo, že ja som padol na tenere, zás mi priľahla nohu, lebo ju mám odľahčenú a proste úzka, priľahla mi nohu. A keby nejdeme autom, tak ja tam ostanem v Bosne ešte týždeň. Ja som nevedel, ja som mal tak napuchnutú nohu ďalší deň, že som nevedel dať do topánky. Ja vlastne nepoznám moc starších turistov, čo celý život turistikujú a prešli fakt aj veľa, že vlastne kto chodí vlastne z nich polsi, od napríklad zo Slovenska do Bosny do Černohory. Málo kto, akože reálne, že fakt veľa ľudí, čo poznám, tak sa vyvážajú vozíkmi, teda väčšina, a chodia, proste sa vyvezú, aj veľké motorky si vyvezú a už idú po známkových motorkách. Desiatky a desiatky ľudí, proste, čo poznáme, hlavne starších drčičov, čo celý život jazdia. Oni proste si povedia, že nebudú sa proste týrať na tej diaľnici. No dobre, môžeš si odviezť aj veľkú motorku, len potom zase je problém, že prídeš do tej Bosny, do toho offroadu, do toho raju a vyťahneš veľkú motorku. Že za mňa proste vyťahnem toto a vieš. Dobre, ale zase vieš, ty si ty a oni sú oni a niekto si chce zazdiť asfalt s manželkou. Alebo si chce ísť pokochať sa prírodou Bosny alebo Čiernej hory, chce si dať kávičku, dobré jedlo, lokálne a nepotrebuje sa naháňať niekde v teréne a zabíjať sa. Takže, vo dvojici, jasné, vo dvojici sa nechodí do terénu. Aj sám, aj veľa ľudí chodí sám a proste chce si len užiť to, že vypadnú niekde preč a povozia sa. Takže za mňa toto je ultimatná cestná motorka, lebo keď mám tieto gumy, tak viem ísť na ceste. To nehovor, lebo zase tam budú smiať vo videách. Na 90% viem ísť tak rýchlo, jak na tenere s pirelkami, takže je to úplne šialené, ako čo sa s týmto dá robiť. Aj na babe sme išli a akože jasne šmýkať si zádok a tak, ale to je úplne iný stroj, to je celkom, a verím tomu, že keby sa vyložím niekde, tak by som si vedel tie zákruty brutálne na tom užiť a plus nejaký offroading, no. Hej. Takže, ale je to, moje zhodnotenie je také, že je to citeľne ťažšie od Hondy. Na pocit, jasné, jasné. Je to proste, ty nič nepovieš. Vadí mi, že ten motor nedobrzďuje v teréne, že prípadne mi to skôr jak dvojtak. Takže chceš starú 610-ku, tá pribrzduje poradne. Nechcem starú 610-ku, ale keď som teraz presadol vyslovene z Hondy na toto, tak Honda dobrzduje motorom pekne. To treba namapovať. Na klasických štyrkách to dobrzduje. A táto 610, oni to tam naskol pristrechuje. Takže neviem, či kvôli emisiám. Áno, je to kvôli emisiám. Táto motorka má jeden zásadný problém od výroby a preto veľa ľudí ju hejtí, že ona takto, aby táto motorka vedela prejsť emisie. Toto je nereálny motor. Ukážte mi, ktorý výrobca v dnešnej dobe vyrába takýto motor. Hej? Toto je motorka, ktorá má extrémne crazy motor a aby prešla emisiami, tak oni museli strašné magické veci na tom robiť, aby to prešlo Euro 5. Oni spravili to, že oni, jak sa tomu sa volá, že closed loop, že vlastne komunikuje motor s tou lambdou, tak oni spravili ten closed loop, ten systém, až do 5500 otáčok a 40% plynu. To je vlastne väčšinu, 95%, čo na tej motorke jazdí, že closed loop. A ten closed loop má extrémne vysokú proste chudobnosť. Takže tá chudobnosť robí to, že to vôbec nedobrzduje motorom, že to vôbec nemá zo spodu výkon a tak ďalej. Takže, no a plus samozrejme, keď tu otvoríš nejaké veci, tak potom sa to začne trošku ešte viac sypať a stará 610 nápovaná je úplne iná. Hej, že to je úplne, že ty ten motor vieš zmeniť charakteristiku, len to musíš proste fakt niekomu dať spraviť. Není to len, to není jak Honda, že od výroby, že to jazdí. Toto proste je motorka špeciál, len KTM to marketuje, že OK, však je to pre všeobecných ľudí, ale je to do určitej miery špeciál. Hej, akože Honda, čo sa týka, keď nemáte nejaké s ňou ambície, jak ja napríklad, tak akože sa týka stock mapy, aj s výfukom, tak je to super. Akože tam netreba plán nič robiť na tej Honde. Čo sa týka mapy, keď fakt nemáte o to nejaké požiadavky, jak ja na tú Hondu, že máte to ako projekt, tak za mňa je to super motorka z výroby, motoricky sa to nejak nehreje. Celkom relatívne dobrý zvuk má ten stock výfuk a príjemne sa na tom jazdí. Až do ten zadný tlmič vyslovene, keď nemáte peniaze na predok alebo nechcete do toho veľa investovať, tak vyslovene iba zadok, strunu. Ale ideálne akože tlmič, lebo ten tlmič není drahý a môžete potom predať. Takže no tá Honda je taká motorka, že to kúpiš a ideš proste jazdiť, vieš, že ideš na výlet, že neriešiš nič, že proste ideš. Natoč tieto folie, čo som si sem dal, to sú tie Blackbird? No to sú Blackbird a skúsi chytiť, aké drsné sú. Ja som si ich tam vlastne dal na atrakciu. A tu by som si ich ešte chcel dať, tu mám nohy, keď idem, vieš, tuto by som si chcel dať. A toto extrémne, to je hrubá guma, toto nemá šancu, keď padneš, tak to nepreští farbu a pekne to, vieš, drží stabilne sa o to. A super sú, to sú gripové folie a niektorí si ich dávajú aj na motor normálne, že na ochranu miesto tohto, čo som si sem Jakob do somarinu, tak si sem len nalepíš toto a ochrániť to. To vydrží tie teploty? Ja normálne som na betu to dal a nemám oškreté to veko na bete, ale len som tam nalepil. Dobre, takže a ináč ma napadla taká vec, že my máme vlastne všetky tieto veci na e-shope, čo ty máš na tej motorke, aj pridávame ďalšie. A čo keby sme spravili nejaký kit, že by sme proste urobili taký virtuálny produkt, že keď to stlačíš, tak sa ti dajú do košíka všetky tie veci. A budú lepšej cene. Ale mňa to napadlo ináč tiež. Nejaké zľavy, lebo ja si myslím, že určite kopu ľudí by chcelo mať presne takú Hondu, jak máš ty, hlavne keby ťa vidia v realite jazdy, tak by pochopili, že o čom sa bavíme. Hej. Na videu to niekedy není úplne vidno, ale ty s tým fakt chodíš ako ľudia na ostrých motorkách.
No a to by ma zaujímalo, že je taký kit, že by si dal klik a mal by si 10% zľavu, dajme to na všetky veci ešte z tých cien. Keby kúpiš celý ten kit. Aj len problém akože, že nemáme tento zadný držiak a nejaké veci z Číny, ale tie základné veci, čo sa týka ladené, tak výfuk si musíte zohnať, teoreticky vieme ten Yoshimuru, ale ten tak by som vieme tam nedával. aj Leo Ten by som tam dal ako plus, hej, k tomu, ale určite aj gelové pedy, tieto veci budeme mať. Možno aj tieto rek kúpime zadný, že keď na to nebudete chcieť napríklad čakať, tak si to od nás môžete kúpiť. To je hudba budúcnosti, to teraz tak skoro Tú nečakajte. radiacu kľudne tomu Poliakovi môžete napísať na WhatsApp, komunikuje po anglicky, super. A fakt, akože odporúčam to spraviť, je to, ako pane vám asi práve poviem záruka na 99%. No to my nejdeme do tohto sa rýpať, to každý nech si rieši sám so svojím dealerom. Hej, to je jasné, to nech si každého riziku samého, ale keď niekto má ladený výfuk a toto a chce to zlepšiť, ten on-off a tieto veci, tak určite treba to spraviť. Jo. Dobre, už nám zapadá slnko. Akurát ísť domov ešte, umyť to a už ani to nestíham asi, ale ideme to spraviť. Dneska. Takže vidíme sa v ďalšom videu, samozrejme dajte nám like, podporí nás to odber, pozrite náš e-shop a keď niečo budete chcieť, tak napíšte nám na IGčko alebo na e-mail stavargel@stavargel.sk a skúsime vám zohnať vašu vec podľa vášho priania. Áno. Dobre, tak super, čaute. Čaute.